OK, máme tu ďalšie video od Naked Bananas a že ten jeden kamarát fighter. Jasné, to poznáme asi všetci, takýchto kamarátov niektorí. Spávame, potom spolu nespávame, potom sa chce len mojkať, potom zase má krámy, musíme kúpovať čokolády a debiliny. Ako vlastne hovoríš? Však o sesternici. Aj. Už je Ipčík. Už by si mal. Nazad. Au, ty Prestan, ne? Klasický Ipčík. To ja som mal tiež takéhoto kamaráta, ktorý toto furt non-stop robil. Došiel hlavne z tréningu a hneď volá čo ti, furt ti vymýšľal, furt volá čo ti má. Čak daj bacha, non-stop musí byť Rád na tréningu karate. Musí byť furt ready. Čo teraz, ale to stačí. Si prirodzený talent. Čo? Čo robíte? Nabudený. Čo robíme však? My tak chceme ísť A potom už keď máš na to strašné nervy, že už prestaň prosím ťa. von, ne? Jasné. Čo? Keď prstene, nech ho nezabijem, ne? Čo robíš? Koho nechce zabiť, o čom trepeš? To hentam, Tam nikto není. Sa kukni, kamoško, evidentne sa chce byť, ne? Tak tento sa určite teda chce byť. Tak stojí na zastávke. Čo dostane na Čo myslíte, koľko má poschodí tá budova? Henta budova má 50. 24 poschodí. 24? Ty máš rukavice? Zlatý, to sú bambulky v prvom rade. Ty môžeš chrániť na papuli? Ale pre istotu, ne, tak nikdy nevieš. Niekto dojde na čo? Ja to bežne stáva na ulici, že? Ježiš Máre, však predpovedám, ne? Kriste pane. A už keby si mu najebal, tak na čo si ti rukavice? Začne ma chrániť dozadu. nevydalo. Dozadu, ja mám predok. Aby ho nezabil, ne? Normálne, že s Magorom behám. Počúvaj, fajterko. Minule, čo sme mali tú potičku s Ríšom, kvôli tomu Čaovi, čo je sa nám nezastal? Si kúkal jak idiot. Potom... Bože môj, ty tomu nechápeš? Že ja som proste... ja mám papier. Why? Prečo mu to dal do ruky? No way, toto nemusíš vážne. Pozri na ten video ksík už teraz. Úplne taký ksík, že... Fuj, to je hnusné, určite si hovorí, že... Ja som legitímna zbraň. Ja keď niekoho udriem, Legitímna ja som, zbraň. to je, aké by som niekoho zastrelil, ešte horšie. To je akože trestný čin, ne? Ja Lebo si- si profesionál. Áno, že by som šiel do basy, ne? Tak si bol na 2 tréningoch. V 2 tréningoch, tak kúkaj. Oj, Toto dokážem dobrá v 2 tréningoch. kopačka. Talent. OK, berem späť, Talent. berem späť. Talent. Chodite chalani, lebo túto pozor nezostane to, chodite, popredu. No a tomu Čepovi vôbec nechutila tam moja zadná na sparingu. Šepovi? Ty si bol kedy proti sa s Čepom na sparingu? Každý štvrtok, posledný rok tam chodím. A hlavne, že ťa poznám celý ten posledný rok a nevedel som o tom. Ježiš Mária, tak to je čudné, že to nevieš, lebo sme kamaráti. To je veľmi A, dovolá. To ti sa zvolá. Ty koko, zas. No kto schválil? Čepo. Mali Neruda. Neruda? To si určite Neruda nezdvíjať. A to niekto tam číslo. By ma zaujímalo, že koľko ľudí na toto číslo reálne volalo. mám Zas ma otravuje, nikoho som si nepremenoval, to on furt chce odo mňa zápas hlavne, aby som ma chce mi niekoho dobrého hodiť. V oktagone, vieš? Ježiš. Ja im Oktagone? mali tak do klešu. Ty. No. Dík moc, fakt. Pozri? Nebudem to zvíjať, lebo ono non-stop utravuje, mňa to nebaví. Ja To mám ti je hlavný iné, zápas, že? mám iné priority. Napríklad. Strašne by som sa pobil, ale prestan s tým. Toto sa mi dosť páči tento záber, fakt brutálne dobre to vyzerá. Svrbia ma ruky už. Tak už od prvého človeka dostal pecky. Jasné. Hen tých troch napríklad nikto show. Šnúrky, hrušky a Dynamo, to je najväčší frajer, jemu strašne fandím v Clashi. Ale ja som si pôvodne myslel ináč, že on teraz hrá Dynama, že ten, ktorý tam je tam vzadu, takže že on je Dynamo a nie toto, že ďalší Dynamo. Rozjebal. Čo? Si idiot na tých troch? Čo? Kto to je? Kto to je? To je Dynamo, hrušky a šnúrky. Dynamo. Čo je za oný? Postrach ulice, ne? Ty. Haló! Čo? Haló. Ja som pripravený non-stop. Tak na nás zbliakol. Borže ma počúvajte, Gáčo Savri Kamen, čo vysvetľuje. Keď povolíte spodný šroby na tom lešení, trošku záfuku a všetci sú Ale vedou na mňa ideš, chodil si na vysokú, netreb také debiliny. Štúrky, čo si o tom myslíš? Ja som stával lešenia a vždy to musíš takto diagonálne postaviť. Ty si tiež taký sprostý. dostrihaný si ako... Poďme do McDonald's, ale kúpni mi cheese. Dobre. Prosím ťa, môžeš sa aj ty prestať robiť, že si profil v niečom. Jaká Rozvíjam rubiková si kocka. mysel, ja to nie som žiadny Si profi. nevieš nič Ja sa robiť. na nikoho nehrám. Totálne má sere ten Ipčík. On bol v 8 rokoch raz na Ipčík. karate, teraz dvakrát bol na gymnastike a je mu úplne drbe. 2 týždne chodí ty kokos na box a už si myslíš, že je oný. Ani nechodí na ten bok, on si vymýšľa. Nejveder. A kde je, prosím? Ani nechodí na ten box. Kde je? Neviem. Kde je? Tam je volá. Pozri sa, čo... Tam je. To je on. Čo sa vymýšľa s tým stromom? Ježiš. To je kreten. Je Asi normálny? dobre, že nás s ním uvidia ľudia, čo si budú mysleť o nás. Hej, kopačky. Kto ide? Dynamo dojde, určite Dynamo. Píšulák! Čauko. Servus. Čo sa deje? Čo? Počkaj, on nemá bajúze, nie?
Či sa mi to iba zdá? Nemá bajoze. Poďme to dovnútra prebrať. Knírek. A čo ste takí čudní? Čo to je? Čo? Čo to má znamenať? Čo? To je nový štýl. Áno, knírek. Jasné, že knírek. Ja som Dagestanec od malička. Koho mi pripomína? On úplne vyzerá jak Khabib. Čekuj to. Á, pozri, on je čistý Khabib teraz. Úplne takisto vyzerá jak Khabib. Veď úplne, to podľa mňa spravili paródiu na schvál na ňo, lebo čekuj to. A to má, on má tiež takúto bradu a to má úplne vyholené. To je Khabib z Vyšu. Ty si tak staneš, tak by si skysúc. Tak povedz čo po dagestansky. Alhamdulillah. God give me everything. Akože Boh ti dá všetko. Jasné. Čo všetko? Na čo by som tu mal fúzy zbytočné? To sú proste predbytočné fúzy. Ja sa vám nepáči chodiť do riti, fakt. Lebo rozkopem už aj vás. No, ja idem, lebo... A ty, to tiež taký staneš teda? Kozák. Vypadni. Čau. To už je koniec? To nie je ešte koniec, že? Ukáž, počkaj. Á, to sú ešte ďalšie, one. To sú asi brepty, alebo také voľačo. No raz spolu spávame, vieš, potom spolu nespávame, potom že nechce, potom je odutá, potom ju musíš zobrať na dovolenku. O kom vlastne hovoríš? Od Estenity. Tebe jebe, ne? Počkaj, To je Dulovo námestie, nie? Tam máme veterinu. najhoršie miesto na Nondačari inak. Takže vážne, to je strašne rušné miesto. Jak to tam trubili na ňu. Dobre. Dobre, už to tam hambil pred tými ľuďmi tam robiť tieto veci. Jaj! Jaj! Ho. Nič? To bol tak ten zvuk. 144 strieborných striekačiek. Striekalo cez? Strieborné stoličky. Či nie? Môžeme? Hej. On sa už smeje. Tak robím z idiotmi. Tak robím. Ty koko. Ja nejam. A toto urobí kokot, toto robím akorát tak profik. Môžem, fakt toto bol mŕte kopec. Kopec. Ty nechápeš, že ja sa nemôžem byť? To je trestný čin, dík. Ja keby niekoho keby som niekoho zastrelil, ešte horšie. Však ja som zbraň, ja mám papierok, že som nové legitimita zbraň. Ja... Čisto jak Astator, toto neviem, že Astator. Dobre. Nezdvíhať. Nikdy nezdvíhať. Zápas chce, aby som mal, ne hlavne, chce mi tam niekoho hodiť, niekoho silného supera, lebo on vie, že som Kam? dobrý. Však do oktagonu. Ja môžem akorát tak... Ne no. More ti hovorím, Gáčosaurus, hej? Aj tebe, pretože ma počúvajte. Keď spodný šrobík povolíš na tom kur... Čo ti dáva? Keď spodný povol, Skapem. po šrobík. Mayweather, ty bro. Mayweather. Mayweather. Ja by, že by som nazval? Miffy Roll. Bifio. Prehnal. Čo robí? Čo robí? Uj. Don't do it. Oh. Dobre. Fuj. Počkaj, ale mňa to nebolo vôbec vidno. Dobre. Na čo by som tu mal fúzy zbytočné? To sú proste predbytočné fúzy. Ja sa vám nepáči chodiť do riti, fakt. Predbytočné fúzy. Lebo rozkopem už aj vás. No, si ja idem, lebo... O 67 byť zo Ty susedom. máš teraz Ramadan? Keď nechodíš von. OK, ďalšie dobré video od Naked Bananas, to sa mi extrémne páčilo. Ja som si ale skôr myslel, že on bude reálne tam hrať toho Dynama, keď už fighter. A teda Dynamo bol v podstate v inej skupenke, ale celkom fajn, takže ja som veľmi spokojný z tohto videa. Vidíme sa pri ďalšom.